takže ja len budem stručný. Poviem v podstate len fakty. Hrajeme zle, hrali sme zle. A v podstate tam nie je ani čomu čo dodať. Superovi gratulujem k zaslúženým dvom bodom. Všetko. My sme do začiatku zápasu sa veľmi dlho rozohrávali. My sme sa z takej prevádzkovej teploty dostali, dá sa tak povedať. Potom nám to tam fungovalo, vychádzali nám aj protiútoky, aj obrana hrá celku slušne. V záver potom tých 15 minút sme si povedali, že máme tým našim dorastenkám, ktoré trénujú šance, tak boli tam v tom momente posledných minút až 3 na ihrisku spolu a sa to zakazovalo, že predsa tá súhra ešte tam nebola na takej úrovni, jak tie hráčky, ktoré tam stabilne hrávajú.